Mam plan! Jezus Maria, jeszcze ty przychadzala! Z jakim planem? Mam plan, ako sa medzi nich dostanem, pán veľkonočník. Kuťa Káky, ty neheta zarastená do kriva. Podľa smrada teba odhalila na hyhlometer, že ty si grovská drábula. Ale pán veľkozdvižník, ja sa infiltrujem zergút a zandalát. Veľmi sofistikovane, podľa starej legendy. Podľa čoho? Podľa starej legendy. Ako keď dobili Tróju. Julia! Kuťa Káky, ty jedna mamrda, ty jedna hleba, maslom obmastená, štrchom poposívaná. Jak ty by si ty zvládala urobila trojská koňava? No na koňa nemám, ale trojskú ovečku s vemienkom si viem postaviť. Kuťa Káky, jak ty mi nepriniesla Angelína Juliana v celku, tak ja presahala, že tvoja bulva bude požierať každá jedna krkavica ako turecká medula. Zarašíš kama. Máš na to 3 dni. 2 týždne. 5 dní. Týždeň. Týždeň! Ale ani o 6 dní naviac. Rozumela? Rozkaz.